Takže zobrazilo sa nám ako prvé editačné okno. Pro Tools nám ponúka na výber ešte rôzne iné okná, najpoužívanejšie teda editačné, mixážne. Momentálne teda tu nemáme žiadnu stopu, alebo je to ešte transport window, ktoré nám umožňuje ľahké ovládanie prehrávania, nahrávania skladby a takisto nám udáva informácie o dĺžke skladby, o jej začiatku a konci. Toto dialogové okno zatiaľ nepotrebujeme, preto ho vypneme a takisto aj mixážne okno. Zostalo nám editačné okno, do ktorého si teraz importujeme skladbu, ktorú budeme upravovať. Takže klikneme na File, Import audio, vyberieme si požadovanú skladbu. Údaje pod skladbou nám udávajú, aký typ súboru to je, dĺžku tohto súboru, jeho veľkosť, bitovú hĺbku, vzorkovaciu frekvenciu a počet kanálov, teda môžu byť mono, stereo, alebo to môžu byť priestorový zvuk. Poznámka na spodku dialogového okna je veľmi dôležitá, pretože Avid Pro Tools nedokáže spracovať akýkoľvek súbor, alebo teda formát zvukový, preto musíme, ak nie je podporovaný týmto programom, musíme ho konvertovať. Takže to spravíme aj v tomto prípade. Convert clip. Máme tu tlačidlo play, ktorým sa môžeme uistiť, že je to daná zvuková stopa, ktorú chceme upravovať. Ale tak momentálne ju máme nazvanú tak, že vieme, že je to ona. Klikneme na Done. Chceme uložiť do vytvoreného priečinka, ktorý sme si vytvorili pri začiatku tohto projektu. Ďalšie dialogové okno sa nás opýta, kde má umiestniť skladbu a takisto od akého miesta na časovej osi ju má začať prehrávať. Takže uloženú ju chceme mať ako novú stopu. A máme tu 4 možnosti. Môžeme si zvoliť, že sa začne prehrávať od začiatku časovej osy, alebo si môžeme sami vybrať miesto, odkiaľ ju chceme prehrávať. Teraz dáme od začiatku, potvrdíme OK a skladbu máme importovanú v editačnom okne.